Ahojte pri pokračovaní série videí Svet zmysluplných hračiek. V dnešnom dieli vám budem rozprávať viac o hračkách pre malých kutilov, o sadách s náradím. Ako prvé by som vám ukázala tento drevený kufrík, v ktorom malý kutil nájde všetko, čo potrebuje. Nájde tam kliešte, kladivo, šrobovák, francúzák, nájde tu dokonca takúto vodováhu, ktorá, ako môžete vidieť, naozaj funguje a môžete si na nej vysvetľovať, ako sa s ňou pracuje. Všetko je pekne na svojom mieste, každý nástroj má svoje miesto a je tu taká gumička, aby to dobre držalo. Tuto v spodnej časti nájdete takéto skrutky, ktoré sa môžu šrobovať a dá sa na ne použiť, pravda, že ten konkrétny šrobovák, pekne to tam sedí, alebo tento francúzsky kľúč, opäť to veľmi pekne sedí. Tie šrobiky môžete používať na to, aby ste spájali takéto doštičky, ktoré sú tiež súčasťou kufríka, je ich tam viacero, je ich tam 12 kusov. Ale čo sa mne z tohto kufríka úplne najviac páči, keď to podkladám, je táto vrtačka. Má tu suché zipsy, takže opäť pekne sedí v tom kufríku a dá sa dobre upratať. A sú tu aj tri rôzne vrtáky, ktoré sú na magnet a takto pekne v rámci tej vrtačky držia. Následne, keď sa malý motor rozhodne, môže si dať iný a je to presne tak, jak na tých veľkáckých, že sa to vymieňa. Sa môžu povymieňať tie nadstavce. Keď je dielo dokončené, tak samozrejme všetko sa dá opäť perfektne poupratovať späť do kufríka, zavrieť a máte poriadok, nemáte to náradie rozsypané po celom byte. Toto je taká sivo. Niečo mi tam nesedí. Taká sivo-žltá séria. Tak to vyzerá ten kufrík. Ale takýto istý kufrík máme aj v inom farebnom prevedení. A to je takýto zeleno-modro-rúžový kufrík, ktorý môžete použiť aj pre dievčatá, ak majú niečo také záujem, alebo pre chlapcov, ktorým by ste radi vybrali kufrík v takýchto farbách. Takže to vybavenie je identické, len to farebné prevedenie sa líši. Čo sa týka moterských sád, alebo sád s náradím, máme aj takýto opasok, ktorý tuto má klasickú prácku, ktorú môžete si dieťatko zapnúť, rozopnúť. Tuto na tej časti si to môže prispôsobiť, aby mu to sedelo v páse, že nie je to jedna veľkosť. A keď si to pripne, tak má všetko po ruke. Opäť je tam šrobovák, je tam takýto francúzák, či jak sa to volá, ja neviem, ako sa to volá. Tu je niečo ďalšie, čo nepoznám. A opäť v tejto malej časti sú aj doštičky. Hop. A sú tam aj tie šrobiky s matkami, ktoré je možné šrobovať a zaťahovať týmito nástrojmi. Je to veľmi pekný nevyriešený set, lebo deti sa budú tešiť, že to majú pri sebe, že si tým môžu hrať a naozaj na tie rolové hry je to vynikajúce. Tak ako sme si minule vraveli, rolové hry sú skvelé na rozvoj komunikačných zručností, na rozvoj predstavivosti, fantázie, aj na rozvoj vlastne slovnej zásoby, lebo sa tie deti naučia aj veci, ktoré možno ani my, dospelí, niektorí nepoznáme. Ako posledná by som vám rada ukázala takúto vrtvačku. Táto je od značky Janot. Je to v balení len jedna vrtačka s dvoma rozdelenými vrtákmi. Opäť sú na magnet, takže ich takto jednoducho vymeníte. Tuto sa dajú prenastavovať aj rôzne mody toho šrobovania, takto si to tam dieťatko dá a môže montovať. Táto vrtačka je super, ak už set
nástrojov máte a chýba vám práve vŕtačka, alebo ak sa vám páči tento opasok, ale chýba vám tam vŕtačka, tak vlastne môžete tú vŕtačku dokúpiť samostatne. Takže toto bola ponuka našich monterských sád, takých menších. V ponuke máme samozrejme aj obľúbené stoliky na montovanie, opäť v takýchto pekných farbách, ako sme si hovorili, to je značka Legler. A ešte máme aj sety s takými kovovými nástrojmi. Že verím, že si vyberiete a nájdete presne to, čo hľadáte. Ahojte!